Počkaj, Ondrej, keď ti to deku napravím, vieš? Lebo ona je... Veronika, chod do Prahy, tu máš kabelku. Tu dáme, aby nepadalo na zem, tuto to dáme takto, aby bola ďalej, sa trhne. A teraz už si môžeš sadnúť, ti to nebude padať, dobre? A natiahni takto Ondrejkovi, natiahni. No tak ale to nemôžeš ty hrať s tým. No. Natiahni si, babušku. Ukáž Ondrejkovi, jak sa trase. Má trasavku. No dobre, stačilo. Tancuje. Babika tancuje.